Takže čaute ľudia, tu je znova Dragon TV a som je tu. Čus, zdravím vás Screen. A my budeme takto natáčavať aj z Roblox. Sice už sme teraz natočili, ale inú verziu. To je trochu viac také lepšie. A to je všetko. Kde si? Ja nevidím vôbec. Je takto. To je... Aha. No! Ono som... Ticho. Ja viem, kde je. Ona sa normálne prezlieka za mňa. Poza mnou tu, viem, kde je. Kde? Pri schodoch. A poď. Hej, tam sú schody. Kde? Tu hore. Normálne, no, ako ja, pánoček, normálne. Fakt? Ľudia, my budeme takto stále... Počul si ten spev jednej baby? Kamo. To je cool. Najlepšie, keď sme tu len my Ale dva. aj kde je? Kde je? Kde nás Tu je pohybuje. tá krv. Tu ona začala. Kde je táto krv? Asi. To je v mojej miestnosti. Poď ty skôr. Idem ja. Máš je? A je? Výborne. Rozdielne by sa načal. Dobre. Dobrý ti. Kde bola? Ja sa kúknem na teba, kúknem na hru a už za mňou. Pozor, je za tebou niekde. Á, to si ty? On sa prezlíka za mňa. Skúsi si k tomu. Skúsi si. Ale to ma zabije. Už hneď sa premenila za mnou. Takže hore to je. Poďme ju doniesť tunak. Kde si? Práve som vyšiel. Čakaj, mám svoj spolu. Čavené tam si ty. Kde? No tak poď ku mne. Musíme Môžem obaja. chodiť v kope. Tak to ľudia ide. Nie, teraz stále rovná cesta, tam budú dvere a tam zabočíme a tam budú tie dva východy. Áno, toto je a to bude tak. To je dačo. Fuj, tam je dobré. Tak sa dá. Nech ho neserie tak. Idem s ním. Hlavne, že zvuky... Tam je! Hej, vidíte? Áno, jo. Späť. Dobre, nás nenaháňa. To sekla. A aj tu pri dverách. Tam je. Nech ťa naháňa. Idete sa za tebe. Mňa zabila. Počekaj. Nevadí, poďme ďalej. A kde je až ďaleko? No, na cici. Kde je? Aj tam sú schody. Už. Dobre schody. Uteč. Ja. Nesiem tunok. Víš to? A vás si zabije. Na cici. Aspoň je už nižšie. Už je to. Čo je to nesie? Kaka. Nie. Ona si tam sekla. Čaj pustí, hej. Áno, idem a po tebe. Ja idem na okolo jej ísť. Tak tebe ešte hore vyšplhala. Však. Bez ty. Chaj. A ona ide. Postaň. Ide po teba. Ty koko. Ona je hneď za mňou. Ja som zabil
je tam, kde ona stáva, jo. Aha, ja som tu pri schodoch. Jo, tu sa bugla. Opět. Ja neviem, kde si ty. Ona sa snaží skočiť, ale jej to nejde. Tak nech jej to ani nejde. A poď mi pomoc. Kde si? Si zle. Ja som tam v strednom. Nevače tu. Ja si ťa. Kokos, ona až ide. Zadielný. Musíš ísť niekde, aby sa niekde bugla. Ty kokos. Máme, nemáme. Ja, ty, Johnson. Aj ťa Jo, zabudem. ty. Teraz je tam taký pri dverách, tam je mŕtvy asi. Skúsim to ja. A bum, ne. Chod niekde, aby ťa nechytila, ale je tesne za tebou. A ma zabije. Je po tebe. A skoč. No tak. Už nepotřebuji. A to je to tiež. Ona je tam. Asi je tu. Ty kokos, ona si zobrala skrátku. Tak ona je dosť múdra ináč. Ja idem dole, poďme dole. To je najstídelnejšie. Opakujem po tebe. Ako je ráno, o téma god a tak. Poď dole, som tu A mňa zabila hneď. A ja tesím za tebou. Utíkam. No, ide. Není čas, ja ju nevidím. Jo. Jo. Ja ju nevidím. Tu je. Počkaj, idem za tebou. Ne. Jej svietím do ksichtu. Aha, tu som. Aha, čau. Servus, trio. What? To nedá. To je sračka. Čo, už je asi ráno s ňou. Jem ja, hej? Hlavne, že robila. Čo je? Ja som ťa lebo preskočil. Podni sa, aby to neskočila. Aha. Ja nemôžem zapomniť. To je ručic. No, baterka to je. Nesvedieť na ksicht. Na ksicht. Ja som jej na hlave. Ja nás tam zabíja. Úzdobí. Čau. Padám. Má buglo. Dobre, ideme na to. Kde? Tu kde bola? Buglo. Je to taká dievča. To je, no, vlastne, aha, vlastne to je ona. Ja som tu, v bezpečí. Ona je v inde. Chude. Martin, nevychádzaj hlavne z dverí. Ideme. Ja som úplne kde na záchodu. To je akoby taký hotel. Kúkaj, čo robí. Ne, jo, Hop, to je hop, taký- hop, jo, jo. hop, hop. Jo, toto je taký hotel alebo taký Kokos, ona je dom. inak múdra. To je taký hotel alebo taký dom, keď sú tu toalety všetko. Alebo dom. Alebo dom ako hotel. Jane Jackson. A hen tam. Už je náš 5. Naraz môže byť 5. Aha. Kúkaj, už sú tu ďalší priateľ. Naši. Pomoc už ide po Tak mne. ja si máte pridať. A mňa. New friends. Ty kokos, ale tu hneď. Ja som ti rád pomohla, ale neviem sám, kde som. Lebo ma. Ja aj skáčem. Také určite uniknem. Aha, 3 baby a sú tu. Čo si robíš srandu? Chlapa máme kde? Kamo, ja je z druhého. Vieš ako choď? Tesne poza múru. Tak jej unikneš.
Zase na hornom poschodí úplne hore. Hej, som jej zdrhol. Ty kokos, aha, nejde tu. Učíme. Jo. Já jsem zdrhol. Konečne som už pri tých schodoch. Haha, tam je. ty gej, prostý. Hej, poď sem. Ty gej. A čo, idem zavorovať? Ups. Je. Sorry. Ja teba zanovujem. Veď ale ne tu niekde. Aha, tu je. Ujo. A tu je nás veľa. Takže sa sme späť, no, prečo sme tak nemohli ísť. Nechajte tak. Dobre, tak. Za chvíľu. Ja som jej už. Takže ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že dáte like, poprípade odber a majte sa pekne a čaute.